Budeme dneska hrať za Patreska a Deniska na non-whitelist servery. No dobre, ja. Však ale pozri sa, máme 5 litrov u seba, neviem odkiaľ, ale máme 5 litrov. Ukáž? No, kúkni sa do vačku, máš tam obaleč. No, tak... Však vo vreckách mám plno normálne zrolovaných cashov, to je dobré. Však máme one. Taký život. Máme desku, tak poďme kúpiť telefón najprv volať. Ale choď zahrať jednotečku. Ale to ja hovorím automaticky. Jaj! Patres! Ty drbo. Patres. Ty čo ťa mi odtudil Patres v pôvode? Neviem, však dvere sa mi otvorili. Jak dvere? A však netláč ako bíkne, to sú tie nové automaty americké. Ja nevím, jak sa zapášem, ne, Denisko. Ja to... Či Patresko, ale... či jak sa voláš more, už ani nevím. A čo máš, jetlag? Či jak sa to povie, jetlag, ne? Jetlag mám, no. To z letišťa, však ale tam sme boli pred 2 hodinami sme dorazili a ty si taký vypnutý. Čo robíš, Denis? Píske, to sa takto. Zapni tú GPS-ku. Zapni tú GPS-ku, jebanú. A nastav mi tam pumpu najbližšiu, ne? Čo sa myslíš, do ksichty, čo ti je vtipné, Denis? Chceš na piču, alebo čo sa myslíš? Ukľudni sa, Patresko, ne, však pozri sa, kľud. Ti je vtipné niečo, alebo čo? Chápeš, nemám kokot, nedal som si ešte ani jedno. Čo, odkedy sme tu 2 hodiny, tu som na sucho, vieš, ak ma krúti? Rýchlo, choď nekam. Nestoj tu na križovatke. Čo robíš, Denis? Však mi ošklel rameno. Aha, mám mobil? Patresko, ty kokos, je voláky Samsung alebo čo, Patres? Predať. Však ale normálne ho chyť ten telefón a daj si ho k sebe. Ale ja som o milom Denis kúpil 25 piv, ne? Ty si jednutý, Patres, čo? Tak sa poďme opiť aspoň, však ja nebudem tu voľné telefón. Na čo mi je telefón, však ty máš, nepotrebujem ja. Však ale ak si sa ti dovolám? Poďme, ja, na čo ja vím, ja mám... Pán policaj, pán policaj, prosím, pán policaj. To je debil! Čo sa deje, Patresko, čo sa deje? Pán policaj, čo sa deje, Patres? Ja, ty si ty americký policaj, vieš ho... Ale čo robíš, Patres, ne? Ja bílej. Ja? Ja som bílej. Ale nič sa nestalo, pán policaj, ja som nový v meste, to... Jooo, do píže! Patresko, on ma dolámal! On ma dolámal, Patres! Pán policajt, on ma dolámal úplne! Doktor mi dal ortezku, mal som len vytknutý kotník. Jož, sorry, počkaj, teba som nechcel udreť, sorry, počkaj. Nerob. Čo robíš, ty koko? Čo si? Čo, počúvam, ja keď sa postavím z toho vozíka, tak ti dolámem tak nový koko, či poď na ňom. Vydrž, počkaj, Patres. Zajma von, Denis, lebo mu najebem, fuck. Nooo, tebe jebe, čo robíš? Jaj, však opatrné jazdy, ty dilino. Ježiš, ja musím vystúpiť, ne? Čo? Chceš bitku? Čo si povedal? Bitku? Čo? Čo si povedal? Čirinko, na koho tu sa zaháňaš, ty bazmek jeden, počkaj. Ja som boxer, chápe? Vystúp, ty Čirinko. Ty sopel vyjebaný. Kam utekáš? Sem poď, ty bielohlavý! Čo na zemi! Vyvalil som ho! Nerob, Denis! Zlomil som mu nos, chrčí kokot! Dokovo! Rýchlo, poskákaj mu hodný kokotovi! Dobre, buzerant! Utekaj, poď! Poď, ideme! Aha, nožík! Ku vyskakovačky tomu, ver, kúpime! Rybičku! To zbroják to tu odo mňa chce! Čo? Ja to vykrádam omylom. Čo robíš? Ja ho vykrádam, Denis! Ty si jebnutý, však dojdu pandle, ty debil! Teraz ho chytia policajt. Evžen je vnútri a ono mi len začal vykrádať obchod a teraz ho ten policajt zastrelí podľa mňa, keď vyjde von. No, tak ja idem sem. Ja som v pohode, Patresko, hej. Jasné, a počkajte. Ja sa ospravedlňujem, pán policajt. Pán policajt. My sme tu noví v meste, my sme dneska prileteli, my sme zo Šamorína. Dobre, jebnutý, daj už tú tašku zahod, ne ty jebo. Ale však tam to mám boxovace, rukavice som si bol zobrať, ne? Počúvaj ma, Patresko, ty čo si tam robil? Veď, ale ja ti hovorím, jak si bol v nemocnici, tak ja som si bol vybaviť na box veci, ne? Však lebo som chcel boxovať. A prečo si policajnú tašku zebral ze sebu? Však lebo jedinú mali už vo výpredaji v Decathlone tu. Čo ty jebe? A jak som tam došiel, tak normálne, ja som tam omylom kopol do niečoho a začal to pípať, húkať. No, však ty si tam dobrú šupku dal. A normálne, pánle ma chytili, že však mi ruky stočilo. Však ale on normálne vyšiel a začal zbraň vyťahovať, tak som sa bál o teba, ne? Ja kokos, vieš, aký som mal stresy, a keď máš oné koku na vajcach, vieš? No, ešte že nemáme nič, ty kokos. No, ešte že som nemal pri sebe. Víš, jak sa na tom jazdí? Však to je jak na bicykli, ne? Tak dočkaj, ale ne, že sa zabijeme, ty diliges. Však ma oškrelo, ty debil. Jak som tam zakopol, tak som 3 litre ujebal. Ty veľmi, Patresko, máš 3?
Dočkaj, ne, však dojdi tam, že čo sa stane? Aha! Moped som dostal! Denis, robíme pitošku! Tak pome! Kokot, ale však mne to nejazdí, Patres! Denis, však nevíš šoférovať? Čak, ale ja som na mopede nejazdil nikdy, ty diliges! Pome, Denis. No tak poď, poď ideme. Jednu margaritu tu musím odniesť. Dobre, dobre. Aha, nejaký Danielko, že má vid. Aha, nejaký Shaolin ti píše. Počkaj, to vybavím na 8, na 850 osmičku. Spraviť a nikto nič. A to jak ste nás našli, vy ste nás sledovali, alebo čo? Však, ale ja som vybavil, Denis, čo máš schýzu, ja som vybavoval, ne? Ale však, to jakže schýzu, však, ale pozri sa, jak došli, jak klobučkári, ne, ešte nás tu však vybavia, to, ne? Ale to oni sú profesionáli, Denis, to není ako na Šamoríne, to vieš, to není Erik. Ja, však, ale Erik je dobrý chlapec, ne? Ale Denis, vybav to s nimi, lebo... Však, ja to mám vybavovať? Ja som ti peniaze poslal, moje Denis. Čo si... Tak kupujete nebo sa hráte? Kupujeme, ne, však tak daj vola čo, ne, koľko toho máš? To vybaví. Ja mám zrovna 50 gramov v sebe. To je veľa, ne, my chceme tak gram, ne, na jointa. No, tak... Ja gram, ale na zajtra aspoň desku tak, zabrať, tak, Denis. Tak 5 gramov koľko by som zobral, peniaze, ne? Koľko máš peniaze, Denis, však mu dáš všetky lové. Čaká, nedám mu všetky. Koľko stojí gram, pane? Ja môžem sa dohodnúť první gram za pajdu, další po 150. Tak mu daj mu liter, Denis. Dobre, dobre, tak 5 gramov zeberiem, 5 gramov zeberiem. 5 gramov zeberiem, pane. To je koľko dokopy? Zrátajte mi to, ja neviem rátať, ja som nebol matematik. Keby ste chteli niečo ďalšieho, tak váš kámoš, nebo... No, to, je, to tak... už vybavíme. Číslo má, tak stačí jenom napsať. Ďakujem, no. Veľmi dobre, to isto budem sa ešte ozvem, isto. Vybavené, Denis? Jo. No počkaj, ja mám to v trenkách asi, ne? Dobre, tak pome potom zárov rýchlo jedno stočíme. Máme nieco víc, kdyby ste mali zájem, ne? Pôjdem s vami, hej! Čo? More, počkaj, hej, chalani, tu došiel. Čo to, si povedal? Dáme vypušťaka. Kapo, poj opiče, lebo ti nájbe. Tu není item tráva? Tak si myslíte sa, kdyby niečo... Keby bola nejaká práca, tak ako my sme tvrdí chalani. Ale ako... Môžu skúsiť zavolať šéfovi, že máte zájem. Dobre, však číslo je na Denisa, na mňa, na Patresa, ja počkaj, som Patres. Zeberte si na ňo číslo. A ja som Miguel, tišine. Majú. Ja som Denisko Miguel, dobre, a toto je Patres. Denis a Patres, a počujte, chalani, vy nemáte nejakú one, takú robotku volade? Víte, my tu nechceme rozvázať picetky, my chceme one porábať a tak, víš. Když chcete rozvážiť prášek do pečiva, môžem sa rýchle dohodnúť. To by som, ako odsičo je lepšie, ako one, picetu robiť. A koľko nám to hodí? Ale... To je podľa toho, jestli budete pracovať přímo pro šéfa, nebo jestli budete mít kontakt se mnou. Tak to potom porebereme niekde. Ne, to by sme sa mohli stretnúť, no. Napíve všenku, to nebudem tu na ulici rozoberať, však tu sú všeliaky. Nevíš, kto je zelený v dnešnej dobe. No, ale ja zistím, jestli je šéf ve mieste. Dobre. Pak vás kontaktujú. Dobre, pôjde. A one, to číslo si zebral tu na pána Miguela Patres? Však mne kontaktoval, že ste tady. Tak má číslo. Aha. No dobre, ja mám však, ja som to vybavil. Ja aj vlastne však áno, však jež, ja zabudal. No. Dobre, díky, pán Miguel, pohodička. Zatím, borci. Jo, pozdravaj kamaráta, čo si došiel s ním. Dobre. Nemu spad internet. No jasné, pohodka. Dobre, serus. Denis, pomer rýchlo, zabudol. Tak, čau. Ďakujeme, veľmi pekne, pane. Patresko, vyskoč trošku, poskoč si trošku. No. Denis, máme, poď, tu dáme do parku, poď. Tu, do skateparku si dáme. Uj, jaká pohodička, Patresko. To my nemáme v Šamoríne takéto. Tu si sadneme, ne? Jebe, on sem došiel na skutri, klobučkár ďalší, aha. Jaký je prejebaný. Uj. Čo tu jazdíš? Však ja trénujem. Na čo trénuješ? Trénujem, ja musím byť ten najlepší, kurva. Ty si hlavne dobre jebnutý, to je prvá vec. Dnes, kurva, ale veď aj, musím premastiť tam niečo. Chalavi, nevidel prečo sa mi nedá? Počúvame, Denis tým ľuďom tu jebe, alebo čo? To je otras, fakt, ja neviem. Čo je za one? Jak si sa posadil, more? Však ale... Ja sa chcem opreť do piče, ne? Však bál to, rýchlo to upál. Dobre, počkaj. A dal ti? Máš? Mám, ne, pohoda. Dobre. Dočkaj, Patresko, podám ti to. Kamuško, to je... Uf! To je jedna raketka, jebe ti. Dej, to je nejak šamorínske. To je úplne iné toto, kámo. Pokaž to.
Ty kokos Dejz, jak ma vyhráva? Fú, toto je iný modan. To je iný modaník toto. Teraz, aha, teraz pojď sa, jaký som ohybný, kúkaj Dejz. Čak, ale ty máš úplne dlhé ruky, ne? Čo si jebeš, ale ty máš aké raketové ruky? Dejz, vybavilo ma, ale, vybavilo ma. Čo ťa trase? Čo ťa trase, Patres, ne? Patresko, čo robíš? Čo... Čo robíš, Patres, ne? Jebe si, ukurni sa. Čo, zmrťa, sami som dostal. Čo sa tu flashuje, Patresko? Čo to, Dejz, to je jaká teda, to som nemal takú. Ty si není normálny. Ráško, kde kúpime bicykel? Však, ne, pri, kde sa kupuje auta. A to ja neviem, kde je, ne? Tu, kde sa dá kúpiť? To nájdeme, Dejz. Ale čo robí? On robí, ole! Čak je on ho aj vykudilo. Nerob, Patres, čo robíš? Nehaj mu ten bicykel. Patres! On normálne ujebal, normálne ujebal BMX. Čo robíš, Patres? Však to je sranda, ne, kapo. Ne, však to len tak. Pohoda, ne, len sme si to pojičali, čo si hneď dať, si mi došiel nejaký cowboy alebo čo? To ja. Tak ja. Čo ja viem, kto je ty? Tak ja som ja. Nebuď drzý, prosím ťa. Můžeme vám dát první zkoušku, hele, jestli chcete. No, jakou zkoušku, hej, jo, vybavím hned. Můžete si s ním. Kam utekáš, ty buzera, sepoj! Aha, dosral sa. Sempoj, ty dosraný. To chceš dostat na piču, na to budeš uražat, že jsem nějaký vagos, ty buzera, sepoj. Zastav sa! Jak neporobte má? Tu máš. Tak, vybavilo ho. Nice, oj. Hotovo. Blahol. Co si myslí o sebe, debilko? Ještě mu hrudník postupám. Je vidět, že nemáte problém udělat i tu trošku tvrdší práci. Čak, ale my jsme tu len na tvrdšiu pracičku, ne? Patresko, poskoč si trošku. A ne na strechu. Čak, ale já mám velké stěhna, to já skáčem vysoko. Jaj, ty si jak žába, ne? Já drepujem 50. Jaj, pohoda. A, tak s kým seš, s Dejz? Já nevím, však já pojem asi s klobučíkom bělým, ty, vy jste Juan? S černým klobukom, dobré. Jooo! Ty skurvisín! Patresko, si pohode? Pohode, chalani, to ja som len vyflešoval trocha z tej ganže ešte. Jebe ti, už jeb na tú trávu, ty divino. Je, tam vzadu je ten kokot, musíme ho i schytiť dnes, však agresor. To je iná mašinka, ne, Patres? Ty si debil, nerob, ne, ty jebo, čo robíš? Je to nebý, poď. Ty si priebaný, prestaň. Čo? A Anča ide naspäť, Dejz, kúkaj. Ne, prestaň hovoriť, že Anča, ty kokot priebaný. Prestaň. Chce, poď. Divino. Okuliare moje mi padli. No a kde si ich stratil? Neviem. Čak odfúkol tých vietor asi, ne? Nevidíš ich tu niekde, Dejz? Čo robíš? Čo sa valáš po zemi? Okuliare, ne? Tu niekde boli. Nemáš ich tam nikde. Kúpime ti nové, neboj sa. Tu máš ty obec. Daj hore ruky, buzerát! Lebo vystrelím! Počkaj, však pustil som pesničku. Počujete to? To je Zoša Morina. Koľko, zideme, ne? Oh, where? Hej, jak si idem. Nice. Jaká frajerinka, dobre, dobre. Patre, si tu? Áno, Dejz, ale však ty si one. Ja som o poschode vyššie asi. Ja, jebe ti, Dejz, čo si sa dopetoval, však vyplní si, ne? Tak si išiel srať. Ja aj vlastne, hej, no. Čo si zabudol, Dejz, ty nefajčím tú trávu, jebe ti, Dejz. Dobre, Patresko, idem sa vyspať, serus. A ja si tu láhnem, aj sa, Dejz. No, čau, čau, dobrú noc, braško, serus. Díky moc.